ti rozmýšľam, drahá, že tu nikde nevidím autobus, ktorý nás mal brať do hotela. Je možné, že sme sa zdržali tak dlho a odišiel bez nás? To by nám snad ten generátor neurobil. Možno keď ma videl vchádzať do letiskovej haly, tak sa zlákol a zdrhol? Že aj ty si to chcela chvíľku urobiť, keď si videla tie moje krvavé, zúrivé oči? Aha, tak nakoniec za to môžem ja. Nič, tam sú taxíky. Potom tak, Resorte Kalani Forte. Čo píše na papiera, naťahuje ruku. Asi to chce zaplatiť dopredu. Naozaj sa tu používajú eurá? Alebo to číslo, čo napísal, je váha, ktorú unesie na chrbte? Sú to eurá? Ja tu ale takú hotovosť nemám. A čo ty, drahá? Tiež nie? Eine momente. Bankomatenze. Prečo rozprávam čiastočne nemecký a čiastočne jak Hottentot? Lebo som rozhodený a neviem sa sústrediť. Prosím, nezhoršuj to. Bankomat. Hodím tam svoju kartu. Denný limit vyčerpaný. Sakra. Tak musíme použiť tvoju kartu. Ukáž. Use only Visa card. To snad nie je možné. Čo budeme teraz robiť, drahá? No, určite nebudeme prespávať na letisku. Ty mi tu robíš nemravné návrhy a dopadlo by to takto? Sa deje čokoľvek, do hotela dojdeme. Tam vidím plán mesta. Tu je letisko a hotel je tu. Áno, tak to vyzerá naozaj blízko. Ale skúsim použiť ešte tú mierku, čo je na spodu, nech vieme aspoň približne, ako to je ďaleko. To je len 5 kilometrov. Ale to si odmerala priamu čiaru. A snaď vidíš, že len keď sme vyšli z letiska von, bola tam tá dlhá, vysoká budova. A cez tú asi neprejdeme priamo. Pokiaľ viem, tak ma v letisku nekúsal žiaden radioaktívny pavúk a nemám super schopnosti ako Spider-Man. Čo? Že mám skúsiť? Že možno v práci som také nečakané schopnosti získal? A neviem o nich. Srandičky. Na to ťa je. Buď rada, že ma zamestnali v našej jadrovej elektrárni. Máme kopec benefitov a mám to neďaleko. Ráno ma zadarmo vyzdvihne autobus a večer doveze späť. Je ako v tej práci predtým, keď som musel stávať o 2 hodiny skôr, aby som došiel na čas. Že aký benefit je podľa mňa najväčší? A napríklad, keby malo dojsť k jadrovej nehode, tak to budeme vedieť ako prvý. Súhlasíš? Že aspoň stihneme dojsť do bezpečia? No, to by som nepovedal, lebo nemáme triskáč, ale budeme mať polhodinku naviac na modlenie. Nech nekecám a poviem ti, koľko je to kilometrov do toho nášho hotela. No ak pôjdeme po ceste, tak 12. Rýchlo chôdzou, tam sme za 2 hodiny. Tak to by sme už mali radšej ísť, nie? Niekto za nami uteká a ukazuje na lietadlo? No, tak to nie je bohujaké znamenie. Je to letiskový policajt a... Kam ma to ťahá? Čo, drahá? Čo vidíš? Z toho lietadla, ktoré práve pristálo, 3 ľudia vyťahujú náš kufor. Si šťastná a všetko sa najlepšie obracia? No, neviem, či máš pravdu. Môžeš ísť zvrátiť aspoň tie veci, čo si kúpila. Že nemôžeš? Ako sa vraví, šťastie nastojí pri tebe. A to už prečo? Ten obchod zatvorili? Tak nech zoberiem ten kufor a šup do toho nášho rezortu?
No tak to sa asi všetko spíklo proti mne. Jedinú šťastnú myšlienku mi práve zničili. Že ako to myslím? No, musíme ísť síce pešo do rezortu, ale tešil som sa, že nemáme aspoň ten hrozný kufor, ktorým sa táto katastrofálna dovolenka začala. A oni ho nájdu. Praví, že ako sa hovorí, konec dobrý, všetko dobré? Aha. Keď vravíš porekadlá, mne sa viac páči to o tom stávaní pravou nohou. Dnes ráno som sa na to sústredil. Či som nezabudol, že o 5. som sa zobudil, keď som šiel na vecko? Že to bolo tiež ráno a si som tam náhodou tiež stával tou nohou? Technicky spávam na pravej strane a je možné, že v tej rozospatosti som vykročil ľavou? Inak by ťa zobudilo moje nadávanie, keby som si narazil pravú nohu o nočný stolík ako vždy? Drahá, nič, idem ver ten kufor. Áno, vidíš, dobre, tú rúdu, na ktorej to tí traja malí, si zobrali späť. Takže ja to musím ťahať, lebo dnes to nezvládnem. Nechceli mi ju požičať. Aj keby som im ju vytrhol a utekal, aj tak by som sa musel vrátiť pred ten kufor. Inak by mi tá rúdla bola úplne na nič. Jedine, že by som sa na nej chvíľku povozil tu po hale. Vážne si myslíš, že by ma nedobehli, keby som na nej ťahal ten kufor? Kračajme radšej. Hotel je ďaleko. Ako? Či si tu neviem takú rúdlu vyrobiť? Že tam je pohodené také staré koleso z bicykla? Tak som síce šikovný, ale od MacGyvera mám ďaleko. Ale ak máš žuvačku, palicu a nožík, tak to môžem skúsiť. Alebo kľudne aj ty. A nehnevaj sa, že vrčím. Ale niekedy tie tvoje nápady sú fakt príšerné. Keby sme boli doma, tak tam dáku vyrobiť viem. Áno, drahá, tam by som ju vyrábať nemusel, lebo tam jednu máme. Dávam ti za pravdu a prosím ťa, spomal trochu. Keď hovoríš smerom dopredu, tak ťa nepočujem, keďže si odo mňa 20 metrov. Si zastala. Áno, je to tu nádherné. Čo? Tam vidíš náš rezort v diaľke? Ukáž. A ja vidím ten veľký svietiaci nápis Kalani Forte. Že tu nie sú ani žiadne budovy a tak tam môžeme prejsť kľudne priamo. Skrátili by sme si zvyšnú cestu o polovicu? Ako môžeme to kľudne skúsiť? Ja som síce dobrý z fyziky, ale náš krok po chodníku bude asi rýchlejší ako 2 kroky po tej piesočnatej púšti. Keby to bolo z kopca, tak sadneme na ten kufor a sme tam raz, dva. A nechcem sa hádať, tak kúsok poďme priamo tým smerom. Drahá, musíme sa vrátiť. Po tom piesku ťahať ten kufor je peklo. Furt sa mi niekde zaborí a ja už nevládzem. Hlavne to slnko a ten protivietor. Prešli sme 500 metrov a mám pocit, že si neviem ani odpoť. Tak som vypráhnutý. Že ty si v pohode? Áno, to ma teší. Ale ak nenájdeme lietajúci koberec, tak k tomu rezortu nedojdeme. Teda opravím sa. Tak k tomu rezortu dojdeme, iba ak tu ten kufor nechám, alebo tam pôjdeš sama. Že ma tam teda kľudne počkáš a ja nech sa vrátim a idem po ceste? Že ťa nebaví ma stále čakať? Aha. No tak teda kráčaj
Ja si tu chvíľu oddychnem a budem ťa sledovať. A keď načerpám silu, tak sa rozhodnem, či sa vrátim na cestu, alebo pôjdem za tebou. Drahá, drahá. To bol sarkazmus, drahá. Nepočuje ma. Už je ďaleko.